Súťažná otázka dnešného televíkendu znie, v ktorom roku vznikol Pieninský národný park. Ponúkneme vám tri možnosti: v roku 1932, 1967 alebo 1991. Opakujem súťažnú otázku, v ktorom roku vznikol Pieninský národný park. Bolo to v roku 1932, 1967 alebo 1991. Odpovede prosím posielajte na adresu Slovenská televízia, štúdio Banská Bystrica, Rudlovská cesta číslo 1, 974 35, Banská Bystrica. Pre výhercu bude pripravený týždňový pobyt pre dve osoby s plnou penziou v chate Pieniny na Pieninách. No a teraz už sústredte pozornosť na vrch, ktorý sa nachádza za mnou, na vrch Borišov. Na úvod sa najskôr vráťme k vlanejšiemu prvému ročníku Borišovského výbehu. Zúčastnil sa ho jeden jediný bežec. Náš dlhoročný reprezentant v modernom 5-boji Milan Kadlec z Dukly Banská Bystrica. Na trati so štartom pri chate pod Borišovom a cieľom na vrchole Borišova, ktorá má dĺžku asi 800 a prevýšenie 216 metrov, stanovil základný čas 7 minút a 56 sekúnd. Ďalší, druhý ročník Borišovského výbehu sa uskutočnil v sobotu 17. júna. V prekrásnom prostredí Veľkej Fatry sa stretli vyznávači behu do kopca z celého Slovenska. Štartová listina obsahovala 20 mien. Okrem iných sa tu objavili aj strieborní medailisti z prvých majstrovstiev Európy v skialpinizme Milan Madaj a Dušan Trizna. Organizátori z Banskobystrickej televízie spolu so sponzorom podujatia, inžinierom Ctiborom Záhradníkom, riaditeľom podniku cestovného ruchu Skicentrum Dolný Kubín, vypísali pre víťaza, ak prekoná traťový rekord, atraktívnu cenu – 5000 korún. Ako prvý sa vydal na trať jeden z najväčších favoritov, Milan Madaj z Jamesu Bobrovec. Za ním v trojminútových intervaloch nasledovali ďalší bežci. Niektorí sa na beh do kopca špecializujú, iní sa zúčastnili na takomto podujatí po prvý raz. 25-ročný Milan Madaj, jeden z najlepších európskych skialpinistov, má s behom do kopca bohaté skúsenosti. Pred dvoma rokmi obsadil výborné tretie miesto v behu z talianského horského strediska Courmayeur na vrchol Mont Blancu a späť. Tu na Borišove sa predstavil vo výbornej forme. Kadlecov rekord prekonal o minútu a 40 sekúnd, no stačilo mu to len na druhé miesto. Sklamaný s druhým miestom? Nie, prečo? Je to pekný pretek, i keď dosť krátky, ja som predsa zvyknutý na dlhšie trate, aj niekoľko hodinové, takže bol to šprint a sa špecializujem na dlhšie trate. Borišovský výbeh je oproti iným behom do kopca jedinečný veľkým prevýšením na relatívne krátkej vzdialenosti. Bežci mali ideálne podmienky. Polooblačno, teplotu okolo 20 stupňov Celzia, slabý vietor. Som rád, že po vlaňajšom premiérovom ročníku sa tohto roku zúčastňuje ďaleko väčší počet pretekárov, ktorí majú možnosť dokázať svoju športovú zdatnosť a teda hlavne v tomto krásnom lone prírody vo Veľkej Fatre môžu obdivovať aj scenériu okolitých hôr. S 32-sekundovou stratou na druhého Madaja skončil na treťom mieste Igor Buček z Univerzity Mateja Bela, Banská Bystrica. Ďalší zo striebornej skialpinistickej dvojice z majstrovstiev Európy, Dušan Trizna zo Žiarskej doliny, obsadil 7. miesto. Obdivuhodný výkon podal najmladší účastník podujatia, iba 10-ročný Marek Šranc z Martina, ktorý si vybojoval skvelé 17. miesto.
Okrem iných zdolal aj svojho otca. Možno, že raz bude patriť rekord podujatia práve jemu. V súčasnosti je jeho držiteľom tento bežec, 25-ročný Milan Majliš zo športového klubu Kremnica, víťaz druhého ročníka Borišovského výbehu. Ešte donedávna biatlonista v Dukle Banská Bystrica, teraz bežec na lyžiach z Kremnice, zverenec trénera Rudolfa Čilíka, bol o 6 sekúnd rýchlejší ako druhý Madaj a zvíťazil v novom traťovom rekorde 6 minút 8,9 sekundy. Aká bola trať? Dobrá, ťažká, pekná. Ktorý úsek vám dal najviac zabrať? No, záver. Záverečný úsek, ten najťažšie už. Rozbehnúť sa po rovine, no po rovine. Tam je taká rovinka, po tej sa rozbehnúť. Verili ste vo víťazstvo? Tak keď idem na preteky, tak si musím veriť, čo najlepšie, vyhrať alebo zabojovať čo najlepšie, tak. O rok budete obhajovať prvenstvo? Chcel by som. Takže dovidenia o rok na treťom ročníku Borišovského výbehu. Jojo hravo splní detské priania. Jaj, medvedíci, makak cirku s medveďmi, to by bolo. Jojo hravo splní detské priania. O sole mio, zabalil som si špinavú košelu, v tejto nemôžem spievať. Za chvíľu bude čistá. Takú špinu a v ruke? V tekutej lanzeručke. Tekutá lanzaručka sa rozpúšťa rýchlejšie ako pracie prášky a účinne odstraňuje nečistotu. Krásne biela, bellissima. Lanza mia. Tekutá lanzaručka, biela belejšia, bielizeň čistejšia. Sme v laboratóriách Pepsi. Testujeme rozdiel medzi sklenenou fľašou obyčajnej koly a novou jednolitrovou Pepsi. Najprv sklenená fľaša a teraz nová jednolitrová Pepsi. Výsledok je jasný. Nová Pepsi je ľahká, nerozbitná, vratná a má lepší uzáver. Nová jednolitrová Pepsi, presne pre vás. Farebný svet v hrsti. Tak čo? To nechápem. Všetko vám je voľné. To asi ani nemôže byť pravda. Ale môže. Zabudla som vás upozorniť, že začínam chudnúť. A tak rýchle? Je to vôbec možné? Samozrejme. Mám homeopatický prostriedok, nová figura. Nová figura je efektívny prírodný prostriedok pre ženy aj mužov, ktorý obmedzí vašu chuť do jedla. Takže v krátkom čase budete opäť štíhli. Pepis bacon len sa rozplýva, chutí a vonia ako chrumkavá slanina. Pepis má škrta, ako chytro sa míňa, chutí a vonia ako chrumkavá slanina. Pepis je moja maškrta, chutí a vonia ako chrumkavá slanina. Pepis. Pepis je naša maškrta, ako chytro sa míňa na slaninu. Pepis. Dobrý večer, milé deti. Vidíte, ako ten čas neuveriteľne rýchlo letí. No verili by ste, že Katka so Strapáčikom k vám dnes stúpia už predposledný krát?
Ani tentoraz však neprídu sami. Pripojí sa k ním jeden tajomný host. Slovenská televízia Bratislava uvádza český kreslený seriál Katka a Strapáčik. Tajomný host.